Tak tu sú nejaké šanony, nejaká dokumentácia. Poďa tu vidno pekne tú budovu. Hej, tam sme boli, no. Tam tu dneska sa zakončíme, ne? A tu je nejaký kalendár 1986. Toto je 86. Toto je zdevastované vplyvom počasia, vidíš? Tady sa utiekla farba, to je paráda, naozaj. Tu sú nejaké prístroje. No, tu sú je katakomby. Nejaký krytý bachter, taký menší. Vytiahneme si novú svetlo. Všímajte na tú postavičku, ak je to vidno. Niekto sa nudil. Pozri, tu je tiež nejaký sklad alebo niečo podobné. Čo tam je? papier. Tiež skladovný. Poďa to dali potom ten papier asi do výroby. Všimajte, aké je to masívne. Neviem, čo tu skladovali. Netuším. Nakúknem ešte sem vedľa, čo sa tu nachádza. Tak tu je ten výťah. Tu asi tiekla kedysi voda, dalo sa osviežiť. Tak tu človek môže aj zablúdiť. Ešte pôjdem sem. Tu bola takáto veľká hala. Musím si všímať jamy na zemi alebo niečo, aby som nespadol. A takéto pekné devy tu boli. Holé dievčence, to nebudem ukazovať. Takže tu asi boli zamestnaní chlapi, usudzujem. No nič, pôjdem naspäť za kolegami, aby mi dakde nezmizli. Pekné dievčence. To absolútne netuším, že kam to vede.
ale myslím, že som v spodnej časti. Myslím, že som kvalitne zablúdil, o tom nie je pochyb. A neviem, či vyššie, alebo znovu dole, do podzemia. Ale pôjdem vyššie, zistím, čo tu je. A absolútne netuším, kde som. Aj tu bol výťah. Tu bola takáto malá miestnosť. A kde to vyššie, tak neviem, kam sa dostaneme. Tak to už niekto bol, už to vypáčili. Tak toto sú hotové, že katakomby. Neviem, kde sú chlapci, takže si to musím užiť sám. Ale to nevadí. Taká žehlička.